Drahí bratia a sestry, chcel by som práve v tejto chvíli menovania poďakovať predovšetkým Svätému Otcovi za jeho dôveru voči mne, a že ma uznal za hodného, aby som bol bratislavským eparchiálnym biskupom. Takisto chcem poďakovať môjmu predchodcovi vladykovi Petrovi, prvému biskupovi eparchiálnemu našej bratislavskej eparchie, za jeho bratskú, poviem, takú podporu aj počas tých 3 rokov, kedy som sa vrátil zo Spojených štátov. Cítil som sa naozaj prijatý a to je veľmi dôležité, keď človek vidí, že o mnoho mladší, vekovo, ale brat ako ten, ktorý takisto má účasť na tom istom úrade. Takisto samozrejme chcem poďakovať metropolitovi vladykovi Jonášovi za jeho dôveru, lebo u nás je to takto, že práve on má to slovo dôležité pri menovaní eparchiálnych biskupov, jeho odporúčanie, ale samozrejme aj vladykovi Cyrilovi, to znamená celé rade hierarchov chcem vyjadriť svoju vďaku, svoju podporu pre dobro našej grécko-katolíckej cirkvi tu na Slovensku, počtom hoci malou, ale práve svojim svedectvom, svojou históriou silnou o posledných 10 ročiach od druhej svetovej vojny chcem naozaj spolupracovať a naozaj pre dobro našich veriacich, či tu na Slovensku, alebo aj v zahraničí. Samozrejme ďakujem emeritným biskupom vladykovi Jánovi, vladykovi Milanovi, takisto pre to, čo som pri nich získal a dosiahol a dostal. A samozrejme bratom biskupom Konferencii biskupov Slovenska, blízkym rodičom, máme hlavne chcem poďakovať bratom za ich svedectvo a všetkým tým ľuďom úžasným, ktorým som stretol od vlastne mojich kňazských rokov, ale nielen kňazských, ale aj biskupských, či tu na Slovensku, ale samozrejme aj v Spojených štátoch. Táto služba iste je pre mňa výzvou, že s Božou pomocou to môžem urobiť nijak ináč. To není o mne samému, o mne samom. To není, že kapitán nikdy nevyhráva zápas futbalový, ale sú tímom. A takisto aj ja by som takto chcel vlastne aj naznačne povedať, že môjim tímom sú predovšetkým naši kňazi, ktorí sú roztratení v našej eparchii, rozmiestnení, lebo je to bývalý západoslovenský a stredoslovenský kraj celý. Toto je sme najväčšou eparchiou, diecézou na Slovensku, dá sa povedať teritoriálne, hoci počtom sme najmenšími. A to neboj sa maličké stádo, to stále ma učia, že Božie slovo a Pán nás uisťuje o tom, že aj napriek tomu, že sme počtom mali, neznamená, že naša úloha cirkvi nie je tu, byť práve modlitbou, aj našou krásnou liturgickou modlitbou našej grécko-katolíckej cirkvi, takisto a práve službou ohlasovania slova. Chcel by som práve týmito vás povzbudzovať, aj povzbudiť, aby ste sa aj vy za nás modlili, aj za mňa prosím o modlitby a naozaj ďaká všetkým vám, ľuďom dobrej vôle, aby ste mali radosť zo svojej viery, aby sme mali nádej aj tu na Slovensku. Nebojme sa, Boh je s nami. Toto chcem vám popriať a teším sa vlastne na naše stretávanie aj na našu spoluprácu budúcu.